Odlišnosť sa u nás považuje za chybu. Nevieme ju akceptovať. Naopak, takýchto ľudí veľmi často odsudzujeme. Aj v našom dnešnom príbehu sa zamilovanej dvojici postavia do cesty prekážky v podobe predsudkov. Náš hlavný hrdina Laco si konečne našiel ženu svojho života. Problémy však na seba nenechali dlho čakať. Jeho Janka bola totižto iná. Laco s Janou boli bláznivo zamilovaní. Laco trávil viac času u Jany ako doma u rodičov a pred sebou mali krásnu spoločnú budúcnosť. Ak tá akcia zajtra vyjde, tak podpíšeme zmluvu na celý rok. A tá tvoja šéfka konečne zistí, aký má vo firme poklad. A pokladu dá tučné prémie. Pôjdeme niekam. Napríklad niekam k moru? Napríklad k moru? Ja ťa milujem. Lebo ťa vezmem k moru? No, čo? Ťa vezmem k moru. Ale hlavne preto, že tam budeme spolu. Lebo keď sme niekde spolu, tak mi je úplne jedno, že kde sme. Či sme vo veľkých levároch. Alebo v zlatých klasoch. Alebo v hontianských Nemcoch. Alebo Tekovské Mlyňany. Alebo napríklad. A kedy ma predstavíš vašim? Neboj sa, predstavím. Ale kedy? Lacko, vieš, že keby žila moja mama, už by si ju poznal. Dobre, ale nebol čas. Ty sa vyhováraš. Ja sa nevyhováram. Ale vyhováraš. Musím to urobiť tak, aby mohol aj otec, chápeš? Stále je kdesi na nejakej fuške. V hontianských Nemcoch naposledy. Hneď sa vrátim. Pre mňa je to veľmi dôležité. Som hrdá na to, že som cigánka. A chcem, aby ma aj ostatní brali takú, aká som. Tak na čo? Na more. A? A na teba. A na tučnú šéfku. Na tučnú šéfku. Aj s prémiami. A na tučné prémie. A na hontianské Nemce. A zlaté klasy. Na zdravie. Laco stretnutia s rodičmi oddiaľoval. Mal obavy, lebo poznal ich názory. Tak ktorú ti prežehlím? Čo? Bielu alebo modrú? Tú modrú. Bielej mám brucho. Brucho máš aj modré, nemyslíš si. Biela bude lepšia. Aby si nevyzeral zajtra ako nejaký gačo. No vždy som nosil modrú. Čo okolo toho toľko robíš? Neviem. Celá som z toho nejaká nervózna. Hádam si konečne vyberie poriadne dievča. Nejako naposledy tú... Ktorú? Neviem. Noru? Ale čo? Nie, počkaj. Naďu. Áno, Naďu. No, tu mi ani nespomínaj. Veď to aj dopadlo. Presne tak, ako som čakala. Sám si vybral. Sám sa trápil. Adam konečne dostal rozum. Lebo to by bolo hrozné. Vidíš? Čo? Len sa to tam fláka. A my všetci, aby sme na nich makali. Panda, lenivá, hnilá. Tak, najmä ty. Tiež by si mohol niečo porobiť.
požehliť, poupratovať. Zlatičko moje. No tak si setkaj a setkaj. Doteraz som rúbal drevo, to ti nevadí, že? A 5 minút dojde človek dnu a už má peklo. V nedeľu doviedol Laco svoju lásku na obed a trpel, ako stretnutie dopadne. Je to naozaj veľmi dobré. Ďakujem. Mama, tieto medailónky sa ti naozaj podarili. Fakt? Na tom sa nič nedá pokaziť, keď je mäso správne napácované. Radšej nám povedzte vy niečo ešte o sebe. Hej, kde ste sa vy vlastne zoznámili? Jedlo nás dalo dokopy. Naša firma organizovala jednu akciu a objednali sme si ich firmu. Prišla skontrolovať, či je pre pánov moja kuchyňa dosť noble. A potom sa páni oblizovali až za ušami. Lacko sa vo varení veľmi podal na vás, takže za našim zoznámením vlastne stojíte vy. Vidíš to? No. Donesem už koláčiky, kávičku. Nie, ďakujem, prepáčte, ja už budem musieť ísť. Ale to mi je ľúto, a kam teraz v nedeľu po obede? Mama, Jana má zajtra na starosti konferenciu. Musí skontrolovať, či je hotel tip-top. No vidíš, biznis sa dnes robí aj v nedeľu. Ale veď môžete prísť niekedy aj ku nám. Ale variť bude radšej Lacko. Dovidenia, ďakujem. Tešila ma Janka. Majte sa, dovidenia. No. Milá. Pekná. Šikovná. Záľúbená. Uvidíme. Čo hovoríš? Bolo to veľmi príjemné. A ďakujem. Ja ďakujem. A čo si sa tak bál? Však vaši sú úplne v pohode. Som mal asi trošku trému. Dobre sa zabal. Si nenechal hladnú uši. Čau. Čau. Pri obede sa nestihlo prebrať všetko a Lacové obavy sa naplnili. Vyzerá, že je slušné dievča, tá tvoja Janka. Šikovná, vyzná sa, vyzerá, že v biznise to vie a pekná kočka. Hej, kočka taká počerná. A odkiaľ je? Do Slovenska, odkiaľ by bola, nie? Ale či nemá rodičov, no vieš, odniekiaľ od cudziny. Poznáš ich? Mama Jana už nikoho nemá. Mama je zomrela asi pred rokom a otca nikdy nepoznala. Myslím, že bol z cudziny. Tak myslíš, alebo vieš, z cudziny, zo Slovenska? Z nejakých ostrovov. Pri Grécku. Nikdy o ňom nerozpráva. Nerozpráva? Tak je to čudné, nie? Čo je čudné? Aj keď bol z Marsu. Mňa zaujíma ona. Tak, z ostrovov. Pomôžem ti, moje riady. Pane Bože, čo som sa zbláznil? Že z Grécka. Ale nie. Poznám ich, nepáčilo by sa im to. Ešte na to nie sú pripravení. Laco sa neodhodlal povedať rodičom pravdu. Myslel si, že bude jednoduchšie, ak vysvetlenie odloží na neskôr. Neuvedomil si, že pravda aj tak vyjde najavo. Búrku v rodine síce zažehnal, ale jeho klamstvo malo dôsledky. Sú veci, ktoré sa nedajú len tak zamiesť pod koberec. A Laco musel ísť s farbou von. Aké ostrovy pre Boha? Jani! Čo, Jani? Tak ty máš ešte nejakú inú ženu z nejakých ostrovov? Dobre, prepáč. Tu nejde o to, že prepáč. Veď ty si ma normálne zaprel. Chápeš to vôbec? Ale rozumiem tomu, ja som ťa chcel predstaviť, ale potom sa to zrazu celé... Čo sa zrazu celé?
Nepoznáš našich, proste to chce čas. Keď sa s tebou trošku bližšie zoznámia... Potom... Vieš čo, dobre, vyjasnime si to. Chodíš s cigánkou a ja sa pred nikým nebudem pretvarovať. Nikdy. Vieš, koľko ma to stálo, kým som sa dostala tam, kde som? Ja sa snažím žiť slušne a aj tak budem mať celý život na tanieri, že som cigánka. Proste nechápeš našich. Oni frflú na všetkých, frflú na Maďarov, rozumieš? Žijú v úplne inom svete. Ale nežijú v inom svete. Žijú v takom istom svete ako ja. A to nie je iba o nich dvoch. To je hlavne o nás. Janka, ja ti sľubujem, že to pri najbližšej príležitosti napravím. Dobre. Kam ideš? Prepáč mi, idem sa trochu prejsť. Musím byť sama. Keď som bola malá školáčka, asi v 2. triede, boli ku mne decká veľmi zlé. A tak som si vymyslela, že mám otca Bulhára. Teraz žijem tak, aby som nemusela klamať. A naozaj som si nemyslela, že sa mi to stane pri niekom, na kom mi záleží najviac. Laco chcel svoju chybu napraviť a na druhý deň sa vybral s Janou k rodičom bez príprav a bez ohlásenia. Ahojte. Nech sa páči, poďte ďalej, Janka. No, Janka, Láci, vítajte. Čaute. Posaďte sa, no. Dáte si niečo? Nie, mama. Nie, ďakujem. Dnes sme vás neprišli vyjedať. Vyjedanie. Vlastne som prišiel vysvetliť jednu vec, čo sme sa včera bavili. Akú vec? Čo sme sa bavili včera o Janinom otcovi. Hej, čo je s ním? Stalo sa niečo? Ostrovy, Grécko. No, to nie je tak celkom pravda. Ako by som vám to... No? Lepšie povedané... Lepšie povedané, žiaden grécky otec neexistuje. Som cigánka. Alebo Rómka. Ako chcete. Otca som nepoznala, ale on bol Róm. Mama ma vychovávala sama a dobre. Nebola žiadna príživnička, ona riadne platila dane ako každý iný. Ale my nehovoríme, že... Ale nie, veď to je v poriadku, ja si len, viete, ja rada veci vyriešim hneď na rovinu. Takže sa chcem spýtať, máte niečo proti cigáňom? Nie, samozrejme proti slušným cigáňom nemáme absolútne nič. Čo je podľa vás slušný cigáň? No, viete, potrebujem to vedieť, lebo nechcela by som, aby ste náhodou potom, viete, keď váš syn... Nie, naozaj. Keď váš syn, viete, začne chodiť s niekým, to by sa vám nepáčilo. Nie, tak váš synáčik, že synáčik sa začne s niekým dávať dokopy, to by vám nevyhovovalo, že... Čo toto má znamenať? Prepáčte, to je všetko, čo som mala na srdci. Nemusíš ma vyprevádzať. Počkaj. Fakt nie. Vy čo ste, mešuge? Nečakaná návšteva a Janine možno nie celkom správne volené slová nezostali bez reakcie. Toto určite nie. Len cez moju mŕtvolu. Ukludni sa, prosím ťa. Aké ukludni? Na to som vychovala svojho jediného syna, aby si priviedol domov cinkočku. A ešte takú trzaňu. Pane Bože, toto budem teraz počúvať stále dokola. Prečo nám to spravili? No tak... Vybral. My už s tým nič nezmôžeme. A možno je to len taký úlet. Možno dostane rozum. Aký úlet? Čo za úlet? Ale prestaň robiť scény. No tak si nabrnkol cigošku. No a čo? Tak ty mu to schvaľuješ. Ty mu pokojne dovolíš, aby sa ťahal s takou... Nič mu neschvaľujem. Pre Boha, veď si ju ešte ani nezobral za ženu a možno ani nezoberie. Veď si zober, s koľkými chodil. Naďa. Nie. Ale tu ide o všetko, vieš? Tu ide o všetko. Chápeš to? Chápem. Keby som to bola vedela, tak by som ju do domu ani nevpustila. Ale prestaň, dovolíš? Kam ideš? Na hajzel. No jasné.
Jasné, lebo všetko bolo vždy na mne. Ty si sa do výchovy nikdy nestaral. Celý život si mal všetko na háku. Ha! Kreten jeden. Ja som... Jana je pekná a šikovná. To ti nikto neberie. Ale pekných báb sú plné ulice. Naozaj neviem, čo mi týmto chceš naznačiť, otec. Zváž, či by nebolo rozumné vybrať si niečo seberovné. Otec, ja už som si vybral. Pozri, ako to vzalo mamu. Je z toho úplne hotová. To je jej problém. Naozaj neviem, čo jej na Jane vadí. Vypracovala sa, má lepšie postavenie ako ja. Ale to ti nikto neberie. Ale mama s tým nebude súhlasiť. Prosto je to cigánka, mama sa s tým nezmierí. Laci, hovoril som s ňou. Je rozhodnutá. Musíš niečo vymyslieť. Čo? Čo mám podľa teba vymyslieť? Tak musíš sa rozhodnúť. Buď to Jana, alebo tvoja mama. Dobre. Tak vám to zopakujem ešte raz. A obidvoma definitívne. Jana je slušné dievča. Vás naozaj nechápem. Podľa mňa vám preskočilo. Laco. Nechajte sa tak. Laco! Cigánska krv sa nezaprie. Tí nikdy iní nebudú. Hovorím vám to tak, ako to je, tak, ako tu teraz stojím. Celé roky som robila na mestskom úrade, ale oni sú iní už ako malé deti, tak to je. A môžu mať aj neviem, aké školy. Ja ju doma nechcem. Laco mal jasno v tom, komu dá prednosť. Jana však bola plná neistoty a riešila to po svojom. Ale papá, prečo Vítaj v cigánskom pelechu. Niečo oslavujeme? Máme pašavel. Podíbaj. My cigáni zvykneme byť bezdôvodne. A potom takto vystrájame. Prestan, prosím ťa, takúto ťa nepoznám. Čo robíš? Napísal. Nechaj ma, počuješ? Nebuď gáža. Poď. Máme pohárek pre teba. Pozri sa. Daj to preč a upokoj sa, prosím ťa, dobre? Počuješ? Prestan, takúto ťa nepoznám. To čo má znamená toto? Tak si zvykaj. Vieš, lebo my cigoši toto robívame. Tak si zatancujme. Pozri sa. Potom urobím niečo dobré pod zub. Psie klobásy, alebo cigánsku pečienku, no. Prestaň. Vieš, lebo my sme takíto cigáni. Počuješ ma, takíto prestaň. sme iní nebudeme, vieš? My kradneme. Ticho buď. Kradneme, áno. Ticho buď, ti Rodíme vravím. decko za decko. Počuješ ma, ticho buď. Ukázalo sa, že Jana mala pravdu. Problém s Lacovými rodičmi sa napokon preniesol aj do ich vzťahu. Prepáč. Bude asi lepšie, keď sa rozídeme. Prosím. O čom to hovoríš? Vaše ma nikdy nepríjmu. Som pre nich obyčajná cigánka. Lúza. Takéto reči už nikdy nechcem počuť ani. Nechceš ich počuť, ale tak to je.
Janka, veď ja ťa milujem ako nikoho a nič na svete. Ja viem. Že ja už takto ďalej nemôžem. Ja to úplne zožijem. No tak. Pozeraj len na seba a na mňa. Je to náš vzťah. Oni sú tvoji rodičia. Ale kašlem na nich. Nechápeš ma. Sú to tvoji rodičia. A sú jediní na celom svete. A ty si ich jediný syn. Nemôžeš chcieť, aby som sa dala medzi teba a tvojich rodičov. Ale ja si neviem predstaviť život bez teba. Ale ja nechcem žiť s mužom, ktorého rodina ma nepríjme. To by napokon zničilo aj našu lásku. Budem mať dieťa. S Lacom už spolu nie sme. Pane Bože. Čo budem robiť? Nie, nenechám si ho vziať. To pre mňa nie je riešenie. Ja budem mať dieťa. Janka sa ešte ani nestihla spamätať z odmietnutia Lacovou rodinou a z rozchodu so svojou životnou láskou, keď sa ocitla pred ďalšou vážnou životnou voľbou. Nechať si dieťa vziať ju ani vo sne nenapadlo, ale nevedela sa rozhodnúť, kedy Lacovi o tehotenstve povie a či mu to vôbec povie. Ako sa napokon rozhodla? Sledujte nás a dozviete sa. Laco si vybral za životnú partnerku krásne, vzdelané a úspešné dievča. Janka však bola Rómka a Lacovi predsudkami poznačení rodičia ju do rodiny neprijali. Ponížená a sklamaná Janka sa s Lacom rozišla. Laco sa späť presťahoval k rodičom. Situáciu však skomplikovalo Jankino nečakané tehotenstvo. Napokon sa rozhodla, že Lacovi o tom povie. Sama však netušila, ako všetko dopadne. Ahoj. Ahoj. Dlho sme sa nevideli. 3 týždne a 4 dní. Ja to stále počítam. Pamätáš? Tu sme mali naše úplne prvé rande. No. Pamätám si všetko. Zavolala som ti, lebo dozvedela som sa niečo, čo si asi nemôžem nechať pre seba. Čakám dieťa. No, čo sa tak pozeráš? S tebou samozrejme. No, tak čo? Objemeš ma, alebo? Moje dieťa? A čo urobíme? Čo by sme mali robiť? Vezmeme sa. Čo váži? Kašlem na nich. Nech je proti nám aj celý svet! To je bomba!
Lacové nadšenie predsa len vystriedali obavy a neistota. Hneď na druhý deň sa totiž rozhodol všetko oznámiť rodičom. Ahoj. Ahoj. Miláčik. Miláčik, máme návštevu. Ahoj, mami. Ahojte. Dobrý. Ja viem, že tá posledná návšteva nedopadla najlepšie. Ale potrebujeme vám povedať ešte jednu vec. Dobre. Hádam pokojnejšie ako minule, nie? Sme dospelí ľudia. Asi vás zase prekvapíme, ale musí to byť. Ja som ti už k tomu svoje povedala. Viem, mama. Teraz by som chcel hovoriť ja. Ale k mame sa budeš správať slušne. Dobre. Janu ste neprijali. Ale ja ju milujem. Ale veď ti dala kopačky. Nie, teda áno, rozišli sme sa, ale len kvôli vám. Takže vy ste sa opäť dali dokopy. Áno. A vlastne sme si od vás ani neprišli pýtať žiadne dovolenie. Ak trváte na svojom, prišli ste o syna. Laco. Budeme sa brať. Ona je tehotná. My budeme mať dieťa, no a vy budete starí rodičia. Pokojne. Ja som to vedela. Ja som to vedela. Pokojne, dýchaj zhlboka. Vy teda viete prekvapiť. Len čo je pravda. Už ale pokojne si všetci sadneme, pekne sa o tom porozprávame, tak ako dospelí ľudia, ako sa patrí. A začneme tým, miláčik, že máme čo? Máme niečo v chladničke pod zub. Tak, poďte si sadnúť. No, prines prosím, niečo na mňa. Ja nejaký štamprlíček. Tento raz prebrali situáciu ako dospelí, bez zbytočných emócií. Aj keď Zita po celý čas mlčala. Dajte, pomôžem vám. Ste v poriadku? Takže ja budem stará mama. Ak všetko pôjde tak, ako má. Ako by malo? A kedy sa to narodí? Prepáčte mi, prosím. Ale, Prosím. Začneme o tom prec. veď ja ťa mám rada. Ty si naša. Vítaj nás. Ďakujem. Janka. Janka a Laco sa napokon vzali a narodila im krásna a zdravá dcérka. Zita si svoju vnúčku napokon veľmi obľúbila, dokonca ju museli od varovania so smiechom odháňať. A pritom stačilo tak málo a tento príbeh mohol skončiť úplne inak. Náš osud môže určovať láska a porozumenie, ale aj odmietanie a ničím nepodložené predsudky. A je len na nás, čo si vyberieme.